místnosti, prostor, že už víte, v podstatě, ako sa dostať na školu, ako si získať informácie, koho sa môžete spýtať, tak ja už následujem asi na správať skôr toho, čo som zažila a ako to postupne bolo. Pôvodne maturovala som na rozdiel sama na Slovensku v Košťach, na Tiemžinskej a potom som si podala prihlášku cez UCAS a dostala som sa na City University London. Študovala som takisto ekonómiu, tak myslím, že o škole neviem až tak veľa rozprávať ani o štúdiu, o príbehu. Bola to veľmi dobrá skúsenosť školu, odporúčam plne. Bolo tam vybavenie školy, bolo naozaj skvelé, máte tam veľkú podporu, čo týka, máte tam career, máte tam kariérny vlastne centrum, kde vám môžu pomôcť z jednak zhánení práce, ako pri škole, alebo cez leto nejakej praxi. Potom vyplňovaním motivačných listov na ďalšie štúdium. A takisto máte na tejto škole množstvo školských aktivít, ktoré vám potom môžu pomôcť vo vašom ďalšom štúdiu, po prípade práce. Jedna z vecí, ktorých som si zúčastnila, bola vlastne zahraničná výmena, si svojho bakalárskeho stupňa, tak som išla do Francúzska. To som išla na Univerzitu do Toulouse, kde štúdium vlastne bolo na polovicu a bolo po anglicky na magisterskom stupni. Tam som išla v druhom ročníku, tak to bolo trošku náročnejšie a druhá polovica bola vlastne po francúzsky, ktorú som vôbec nevedela predtým, takže to sa trebalo trošku nakupnúť a myslím si, že preto som si to vybrala. Lebo sme mali výber asi za 4 rok škôl, všetky boli po anglicky, táto bola po francúzsky, tak som si povedala, že dám si dvojmesačný intenzívny kurz v francúzštine cez leto v Bratislave. A išla som teda študovať do Francúzska. To bol môj druhý ročník, potom som sa vrátila do Londýna, kde som skončila bakalára a otvorili sa mi ďalšie možnosti výberu magisterského štúdia. Takže na vlastnosti sa mi naozaj otvorila. Ja som bola rozhodnutá, že idem študovať viac menej len do Európy. Takže to sú vlastne školy, College of Europe, Stockholm University, Sionsko, UCL, Toulouse, ekonomium, to je vlastne škola, na ktorej som bola aj predtým na tom magisterskom štúdiu, lebo tam je magisterské štúdium oddelené od bakalárskeho taktiež. A rozhodla som sa nakoniec pre LC, kde toto iba znázorňuje to, aké zložité bolo rozhodovanie sa, že nie len sa rozhodujete o kvalitách školy, potom zohľadňujete to, aké ďalšie možnosti vám to dá, ale potom je tam aj to, že musíte zohľadňovať mesto a Londýn pre mňa jednoznačne vyhral. Takže to je vlastne program, ktorý študujem. Je to odrhá vlastne na polovicu na aktivy fakulte európskych štúdií, ktoré sa volá European Institute. A druhú časť študujem na fakulte metodológie, kde mám v podstate prípravu na PhD štúdium, ak sa jednoho rozhodnem pokračovať. Čo zatiaľ som rozhodnutá, ale mám taký pocit, že ešte na to potrebujem toho rokov stáži alebo praxe. Takže takto vyzerá približne program. Ak by ste mali nejaké otázky o škole, o tej predoškole alebo o tých, na ktorých som bola, tak si kľudne za mnou príšte, ale myslím, že na týmto tla nebudem veľmi strácať čas. Toto je vlastne môj program. Dokonca je to 5 ľudí, jeden človek chýba, takže je to veľmi individuálny prístup a hlavne všetci z nás majú iné záujmy. Ja sa zaujímam najmä o verejné financie a sociálny štát. A vlastne my sme v tomto obore. Ostatní moji spolupráci, napríklad Serenu, ktorá je v tom menšom obore, tak ona sa zaujímala o problematiku, čo týka Turecka a naozaj sa tam. Sice je to názov Európske štúdia, teda výskumné Európske štúdia, ale je to naozaj možnosť vybrať predmety v podstate z od konca do začiatku, od začiatku do konca, alebo je už asi stráca slovenčina, naozaj neviem, kde sa spraví názov. Takže to bolo naozaj veľa a môžete ten program naozaj prispôsobiť. Štúdium na LSI nie je len štúdium. Ako si ho predstavíme asi takomto, ako mám prvý predstav, ale je to vlastne o tom,
tomu, že se zúčastňujete na vysokoškolských aktivitách, ktorých naozaj veľa budú môžete. Ak ste napríklad debatér zo strednej školy, môžete pokračovať v debate aj tam. Po prípade môžete byť, ja neviem, v biznis spolkoch, alebo môžete byť študentský zástupca a je toho naozaj veľa. Takisto sú aj rôzne športové kluby, alebo sa môžete zúčastňovať rôzne prednášok, ktoré sú buď verejné, alebo privátne. Tak napríklad jedná sa teda len pre študentov a zamestnancov školy. Práve z tých privátnych, tam je Európsky komisár, ktorý bola vlastne jedná pre ten Európsky inštitút Barroso, ale ďalšia Kristýna Lagarde, ktorá tam bola. Toto sú vlastne všetky prednášky ľudí, ktorí sú na Nigel Farage, Trnička z Čiek a Piketty, tak sú vlastne prednášky, ktoré boli na LSE za posledné 3-4 mesiace možno. A tam potom dole ešte vidieť, že nás prišli pozrieť aj slovenský veľvyslanec, pán Procházka a pán Zajac z ESETu. Takže v podstate LSE naozaj využíva to, že Londýn je v centre diania, ale si je tam, takže ak je nejaká významná osobnosť v Londýne, tak dostane pozvánku alebo teda príde pre naše z vlastnej iniciatívy. Ďalší taký plus podľa mňa je to, že Londýn sa stretáva alebo LSE priam organizuje Československu, má Československú spoločnosť. V rámci ktorej máme niekoľko akcií, môžete tam vidieť vlastne v strede Maja Les, ktorý je z našho Maja, tento rok bol na konci apríla, kde si volíme práve to sú Češi, ale československých kráľov Maja Lesu, potom máme rôzne konferencie s Procházkom a s Procházkom Zajacom a pánom Vlachovským, potom vyššie máme konferenciu s oboma vlastne českým a slovenským ambasádorom. A máme toho veľa, teda v rámci toho, ako času budete mať po škole, čo stíhať je toho dosť. Možno na počet nie až tak, ale aj tak akurát, aby sa to aj stíhalo. Takže to bude aj približne môj posledný v podstate rok v skratke. Na Lokma môžete vidieť s mojou garantkou počas stáže na Slovenskej ambasáde v Londýne, kde sme potom spolu, kde sme potom organizovali vlastne tu Wireless. Potom sú tam vlastne konferencie modelovej Európskej únie, o ktorej ste už vlastne počuli, na ktorú vás, ktorá sa bude konať aj v Bratislave, a neviem, či budete práve už ďalší rok stredoškolský študenti, či ste ešte stále, alebo či už budete na vysokej škole, ale tak, či na kadri v Bratislave sa môžete zúčastniť aj ak ste stredoškolskí študenti. A je to veľmi zaujímavá skúsenosť. A potom vlastne v Štrasburgu takto budem organizovať teda vlastne na Pravomore, tak to je len pre, myslím, že len pre vysokoškolských študentov, a z toho tam nebol žiadny stredoškolský študent, možno ste veľmi špeciálni, tak ten to môžete vyskúšať a keď sa to bude dať, tak sa to bude dať. Moja cesta ďalej je vlastne prepojenie práve toho, práve znalosti o fungovaní európskych inštitúcií a štatistiky, metodológia, respektíve štatistiky a regresných metód, takže budem výskumný poradca v Národnej banke a potom vlastne idem pracovať do RTI na stážu 5 mesiacov do Európskej komisie, tiež do vlastne do ich štatistického oddelenia. Takže, ak by ste mali nejaké ďalšie otázky, tak to nebudete za mnou, ale veľmi to odporúčam a držím vám palce.